Čau YouTube. Dneska si ukážeme, ako postaviť cobblestone generátor. Tak, budeme potrebovať glas, čiže okno, piston, wooden, čiže drevo, redstone, repeater, redstone torčku, vedro s vodou, vedro s lávou a trávu. Trávu na to náhodou, keby sme spravili nejakú dieru. No. Tak, spravím si takto, jo. Sem a 4 bloky hore. Vypálme si vyzávne, pravíme. No, tak. Sem. Takto. Si dáme preč. Sem dáme pistol. Naťahneme redstone na rád 3, 4, 5 môžeme dať. Áno, nezavadzaj na to. Tak, sem spravíme takto. Tak. Dáme repeater, dáme na 3. stupeň. Tak. A len tu dáme torčku, no, môžeme ísť torčku. Ja som tu pistol, kde je také rozliť.